Davide, po třetí jste prohráli letos s Pardubicemi, co tentokrát rozhodlo? Asi tá vôľa a veľké chcenie, lebo sme si povedali, že ten zápas musíme vyhrať a strašne sme sa snažili a proste všetko to išlo tak opačne. Úplne odskakovali nám puky, napadali sme, nemali sme napádať, cúvali sme, mali sme napádať. Všetko sme robili dneska opačne, ale proste sú aj také zápasy, také šport a pripraviť sa na posledný zápas tomto roku. Čím to je, že se vám na Pardubice výsledkově nedaří letos? Jak sa vraví, že všetko je v hlavách, ale my sme sa na to dobre pripravili a myslím si, že to bolo v hlavách, ale proste Sparta s nami prehrala trikrát, my sme prehrali s Pardubicami, taký hokej a proste to tak býva. No. Možno to veľké chcenie. No. Rozhodlo, že jste z toho úvodního tlaku nedali gól a naopak Pardubice rychle odskočili o 2 góly? No, boli tie góly rýchle a to nás asi zlomilo, potom sme zmenili taktiku a dostali sme tretí gól a už sa to vezlo a potom sme chceli a ja si myslím, že druhé tretiny, 10 minút druhej tretiny bolo veľmi dobrých, ale proste nám tam nepadol gól a dneska sa to šťastie nám odklonilo. Čím to bylo, že jste ani z těch vyložených šancí se netrefili? Neviem, čím to bolo. Na tréningu strieľame, dávame góly a aj posledné zápasy hrali sme dobre, no proste sú také dni, no, tak ne každý týždeň je nedeľa, iba raz týždeň je nedeľa, takže aj hokej to tak je. No. Ten oddechový čas v polovině zápasu byl vložen na to, abyste se nějakým způsobem uklidnili, nebo tam zazněly ještě nějaké další taktické pokyny? Tak aby sme sa trošku asi prebrali, no a jak vravím, strašne sme chceli, no, ale zvazovalo nám to ruky a nešlo to. Proste dneska musím sa pochváliť Pardubicom, že všetko otačali a rýchlo dávali vonku puky, vyhadzovali, my sme sa nemohli ani zraziť, ani dostať potlak a tak to je. No. Vypadalo to, že vám ani nepovolí moc střel. Jak jste to cítil ty na ledě? No to vravím, že my keď sme si nahodili puk, oni ho rýchlo otočili a vedeli z tretiny, alebo nemohli sme dostať potlak ku ním, takže to vyplýva z toho, že sú málo striel a oni to dobre hrali, proste oni majú eufóriu, hrajú, snažia sa ako a dneska im to vyšlo. No. Ty si na začátku třetí třetiny dával gól. Věřil si v tu chvíli, že by se to ještě mohlo podařit vyrovnat? Veril, ešte som Moňovi vral, že by mi dal na sušak rukavice a že na predĺženie to bude pripravené. Takže veril som, jak sme dali ten gól, lebo vždycky tie zápasy vieme uhrať a vieme otočiť. Neraz sa nám to podarilo v tejto sezóne. A veril som, že keď sme dali ten gól, že príde ešte jeden a šance tam boli, znova mohlo to skončiť hociak. Ale no, nesme muzikanti, môžeme stále vyhrávať.